Solárne systémy. Slnko ponúka energetický potenciál, ktorý sa dá neobmedzene využívať. Prostredníctvom slnečných lúčov pošle na Zem za 20 minút toľko energie, koľko celé ľudstvo spotrebuje za celý rok. Inštaláciou solárneho systému budete využívať túto bezplatnú energiu pre vašu tepelnú pohodu, a to na prípravu teplej vody alebo podporu vykurovania. Ako funguje jednoduchý solárny systém pre ohrev teplej vody? Slnečné lúče dopadajúce v priebehu dňa na solárny kolektor zohrievajú v ňom obsiahnutú teplonosnú kvapalinu. Obehové čerpadlo prenesie zohriatú kvapalinu z kolektorov do solárneho zásobníka. Tam odovzdá teplonosná kvapalina obsiahnuté teplo vode v zásobníku. Vychladnutá kvapalina sa následne vracia do solárneho kolektora na opätovné zohriatie slnečnými lúčmi. Ak nie je dostatok slnečnej energie, nasleduje dohrievanie vody v zásobníku kotlom. Nasledujúci príklad uvádza použitie solárneho zariadenia s 5 m2 kolektorovej plochy a 300-litrovým zásobníkom pre štvorčlennú domácnosť. Podiel solárnej energie na príprave teplej vody dosahuje od mája do augusta až 100%, čo prináša užívateľovi výrazné úspory energie. Junkers ponúka pre uspokojenie požiadaviek všetkých zákazníkov 3 kategórie kolektorov: Top, Comfort, Basic. V každej kategórii vodorovné a zvislé kolektory s možnosťou montáže na akýkoľvek typ šikmej strechy a na plochú strechu. Použité materiály a konštrukcia kolektorov im zabezpečujú vysokú účinnosť, dlhodobú životnosť, nízku hmotnosť, odolnosť voči poveternostným vplyvom a extrémnu stabilitu. Solárne kolektory FKT dosahujú vďaka vysokoselektívnej absorpčnej vrstve maximálnu účinnosť a minimálne straty. Absorpcia slnečnej energie predstavuje až 95% a spätné vyžarovanie len 5%. Absorpčná plocha každého kolektora je 2,23 m2. Sú vhodné nie len pre rodinné domy, ale tiež pre zapojenie väčších kolektorových polí pre objekty s väčšou potrebou teplej vody, napríklad bytové domy, penzióny, športoviská. Ďalšou neoddeliteľnou súčasťou solárneho systému je solárny zásobník. Pre solárny systém na ohrev teplej vody ponúka Junkers zásobníky s objemom 300 a 500 litrov. Pre solárny systém na podporu vykurovania a ohrev teplej vody solárny kombinovaný zásobník s objemom 750 litrov. Ponuka Junkers obsahuje aj ostatné prvky, ktoré sú pre správne fungovanie solárneho systému nevyhnutné, a to príslušenstvo pre montáž kolektorov, reguláciu, nemrznúcu kvapalinu a ostatné príslušenstvo. Kombináciou solárneho systému s novou radou kondenzačných kotlov Junkers Cerapur dosiahnete zvýšenú úsporu energie vďaka patentovanému systému solárnej optimalizácie. Úspora energie môže byť až na úrovni 60% pri príprave teplej vody a 30% na vykurovanie. Junkers. Teplo pre život.